Druhý týždeň sme začali včera 12 kilometrami, dneska ľahký double day, teraz ráno 6 kilometrov, po obede 12 s nejakými rovinkami. Klobúk dole všetkým, čo chodievate behať skoro ráno okolo 5-6. Ja s tým veľmi bojujem, nie som vôbec ranný človek, ale snažím sa ja zvyknúť na tento režim, lebo niektoré kľúčové tréningy sa inokedy ako skoro ráno behať nedajú kvôli tým teplotám. Dnešný intervalový tréning som sa rozhodol ísť do X-Bioniku. Je tu 400 dráha, na ktorej som nikdy nebežal, takže som zvedavý, aké to bude. Dnes máme na programe 12-800 s pauzou 70 sekúnd. Tempo niečo medzi desiatkovým a polmaratónskym tempom, čiže malo by to byť niečo okolo tých 3:39. Uvidíme, ako to pôjde. Takže dáme aktiváciu s gumou na rozcvičku 3-4 km s nejakými rovinkami a pôjdeme na to. Tak, tréning mám za sebou 12-800. Išlo to ešte lepšie, ako som čakal. Plánoval som ich v tom tempe 3:39. Vlastne všetky som odbehol v priemernom tempe 3:37. Pekne, konzistentne. Takže super. Pauzu som plánoval dávať 60 sekúnd, ale potom minulom týždni som zvážil, že ju trošku predĺžim, takže bolo 70 sekúnd. To bolo super, to mi vyhovovalo. A cítim, že mi ten tréning úplne nedal až tak zabrať, takže možno ešte večer dám ľahkú regeneračnú 6 kilometrov a tým pádom by som zajtrajší beh úplne zrušil a mal deň voľna, predĺžil tú regeneráciu a vlastne pokračoval až v piatok. Čo som si na sebe tak odsledoval, tak keď mám do obeda ťažší tréning, tak mi celkom vyhovuje, keď po obede dám ešte ľahký klus na to prekrvenie a na ďalší deň mám oveľa lepšie nohy, ako keby už len vlastne do konca dňa iba oddychujem. Druhá fáza hotová, regeneračných 6 km. Zvyknem tieto behy chodiť na dráhu kvôli tomu mäkšiemu povrchu. Vyhovuje mi to veľa viac na nohy po tej ťažšej prvej fázi. Takže ťažký objemný deň za mnou, dokopy 22 km. Zajtra dávam deň voľna a pokračujem v piatok. Dnes dlhý beh, mal som na pláne 24 km, v ktorom by bolo vložených 3x4 km maratónske tempo s 1-kilometrovým intervalom odpočinku, ale mali by sme byť nakoniec traja na tento tréning, čo bude zaujímavé. Takže som sa trošku prispôsobil a malo by to byť 3x2,5 km polmaratónske tempo, niečo okolo 3:45. Vôbec neviem, aký sa nastaví interval odpočinku a ak sa budem dobre cítiť, tak ešte pridám si aj jeden interval 4-kilometrový toho maratónskeho tempa. Vyskúšam dneska tieto Adidas Primexy. Bežal som v nich vlastne posledný košický maratón.
Ešte nie som úplne rozhodnutý, v ktorých budem chcieť bežať tento rok, takže na tie kľúčovejšie tréningy to budem trošku striedať a snáď sa rozhodnem. Bolo to nakoniec 4x2,5 kilometra s odpočinkom 2 minúty. Už som na to ani netlačil, že by som si tam ešte pridával ďalší interval. Išli sme to aj tak podľa mňa rýchlejšie, ako sme chceli. Podľa mňa v priemere tak 3,42 na kilometr. Išlo to super, nedá sa to porovnať s tým minulým týždňovým tréningom. Tým, že sme aj boli traja, aj to rýchlejšie zbehlo, vedeli sme sa potiahnuť, bolo to super. Počas behu som prijal 3 gely. Toto je taká vec, ktorú si podľa mňa veľa ľudí neuvedomuje, akú veľkú úlohu to zohráva v tom maratóne, príjem sacharidov a tým, že človek nemá moc na výber nejaké sacharidové nápoje v tom preteku, tak musí prijímať gely a netrenujú si to dostatočne, ako by mali a potom príde veľakrát tá maratónska stena aj z tohto dôvodu. Jak som hovoril, že sa rozhodujem, ktoré tenisky na ten maratón, tak som si ešte hovoril, že tie Primexy, aké sú super a v polke tretieho intervalu mi pravdepodobne praskol karbon v polke tenisky, takže to je veľká škoda, minus 300 €. Akože podľa mňa sú stále použiteľné na nejaké kratšie úseky, nejaké kiláky a takto na drahe, keď budem chcieť ušetriť nohy na tom väčšom foame, ale tak som z toho sklamaný, že asi som plánoval, že možno v nich pobežím ďalší ten maratón a na pretek to s nimi nebude, takže budem musieť pozrieť ďalšie. Toto by bolo z druhého týždňa všetko. Týždeň uzatváram 90 kilometrami. Budem rád za nejakú spätnú väzbu, čo sa vám páčilo, alebo čo by som mal vo videách napraviť. A ak ťa zaujímajú bližšie informácie z mojich tréningov, nezabudni ma sledovať či už na Strave, alebo na mojom Instagrame a vidíme sa pri videu z 3. týždňa.